Další scary videjko. A dneska to nebude Frizz. Dneska to bude skelet a společně se podíváme na video, který je starý 4 roky. Takže máme záruku toho, že to bude absolutní banger, protože v té době ještě nefungovalo AI, jak ho známe teď. Jak vypadalo AI před 4 lety, What kind of borci? videos were AI networks creating 1 year ago? Takhle to vypadalo. They distorted human faces, made 6 fingers on a hand, 3 arms. Takže máme výhodu v tom, že víme, že to bude dobrý. Takže se pohodlně usaďte, dejte like, odber se zvonečkem a jdeme se na to podívat. Vymyslený kamarád, OK. Slobodná matka bola doma so svojou maloletou dcérou, ktorá sa javila, že s niekým vedie rozhovor, no okrem nich sa v dome nik iný nenachádzal. OK. Ten hlas je AI, není. Tohle to mluví skelet, to je namluvený, myslím. Tento na prvý pohľad nevinný incident si nahrala na video pred 4 rokmi, keď sa to odohralo. Len nedávno, keď si prezerala staré súbory, narazila na toto video, no až teraz si zdesene všimla, že možno zachytila niekoho ďalšieho, kto tam ale jednoznačne nemal v tom čase byť. Lorelei, come here. Lorelei, Ty vole, ajo. who were you playing with? Aha, počkej, to mohl být stín té holčičky z jiný místnosti, který prosvitnul sem, ne? What are you doing? What? Lorelei, come here. Jako vypadalo to tak. Lorelei, who were you playing with? To fakt vypadalo jako stín, bro. Co si o tom myslíte, napište mi do... Já podle mě tady ta jednička byl stín té holčičky. Z jiný místnosti to takhle průsvitalo takhle jako bokem. Žijú medzi nami tzv. Shadow people, alebo ide o veci, ktoré No jako... možné nejako Já nevím, no. inak vysvetliť. Populárny japonský kanál, ktorý sa zaoberá paranormálnymi vecami, prišiel opäť s neuveriteľne desivým videom, ktoré im bolo anonymne zaslané. Neznámy zdroj uviedol, že bol na prieskume opusteného domu, keď v jednej miestnosti našiel 2 kamery a iné vybavenie, ktoré sa javili, že ich tam niekto nechal. Okay. Keď si prezrel obsah pamäťových kariet z fotoaparátov, zostal v poriadnom šoku. No. Jako to bych taky chtěl někdy najít nějakou kartu někde na Urbexu a pak kouknout, co na ní je. Že by tam byly třeba nějaký taký weirdo věci. Co? Co to je za divno? Co se děje? Počkej, to někdo trefil, nebo co? Proč to někdo vyfajtil? Chaotické video sa ťažko opisuje, no v jeden moment sa muž na zábere pozrie za seba, no nikoho nevidí. Opätovný pohľad však odhalí strašidelnú postavu, ktorá sa rúti priamo na neho. Kamera prudko padne na zem, no nepočujeme žiadne zvuky, ktoré by dopomohli vyriešiť, čo sa tam vtedy stalo. Týpek zakopnul, nebo co? Muž, ktorý video poslal, napísal, že našiel iba kamery a po mužovi na videu sa akoby zľahla zem. Dodnes nikto netuší, kto je táto postava a kam sa muž vyparil. Jo, počkej, takže sa tam jako... OK. Japonské videá majú vždycky taký špeciálny nádych strašidelnosti. Čo poviete? Freddy Fazbear? O cholera, to Freddy Fazbear? Prekliatá cesta. V nemeckých horách vedie kľukatá cesta, ktorá je miestnymi označovaná ako prekliatá, pretože tam pred 40 rokmi pri nehode prišla o život žena menom Elizabeth. Okay. Tu je vraj z času na čas vidieť v nočných hodinách, ako sa sama prechádza popri ceste celá v čiernom. Ghost huntery z kanálu Paranoiax sa tam jednu noc vyberajú, aby zachytili niečo, čo by mohlo zaujať ich divákov. Tajomná žena v čiernom je však omnoho bližšie, než očakávali. Vagone. Ty vole, co to je, bro? Orada birisi mi vardı bana mı öyle geldi? A takhle by zastavil hned týpek, jo. Abi o neydi? Öne gitti dur az öne dur. What the fuck? Jasně, Çıkalım. Bakalım abi. Jo, jasně, vystoupíme si. Kámo. Bro. Dur ışıkları da çıkartmadım ben daha önce. Az bir saniye. Jo, hned bych tam šel, kámo. Proč bys to dělal prostě? Nereye gitti Cemo? Ya ben mi yanlış gördüm?
Ama bir şey vardı orada. Ben de bir şey gördüğüm gibi son anda sanki böyle Aynen son. gölge sandım. Dikkat et. Daha ışıkları çıkartma. To je hotovo. Abi burada olması gerek. Baksana. Nereye gidecek? Buraya doğru insan çıkamaz ki. Popri ceste stojí neznáma žena v čiernom, no krátko na to sa ako vyparí a nepomôže ani, keď paranojax vystúpia z Jakože zmizela jako mega divně. auta a skúšajú ju nájsť za stenou. Kámo. Je teda táto cesta skutočne prekliatá tajomnou Elizabeth? Vaše názory mi napíšte do komentárov. Tohle může být fakenutý, no. Toto video som nenazval prekliaté iba tak, no je to preto, pretože bolo postnuté na subreddite, ktorý sa doslova nazýva Prekliaté videá. OK. Veľa o ňom nevieme, no sledujeme dvoch mužov z Japonska, ktorí prehľadávajú starý dom s temnou históriou. Kedysi v ňom žila rodina, ktorá sa pred dekádou z neho bez stopy vyparila. Tak sa ale zdá, že tam predsa len niekto stále prebýva. 違反もんここ位牌が位牌とか言うのよこれ片付けていくだろこんなのまあこのうちの人のやつでしょすっげえなマジでこれ Bude tam něco? これねさっきのやつより綺麗じゃない全然さっきの気持ち悪いからこれそんな気持ち悪くないでしょ気持ち悪い嫌だもん見たくねえそんなだってさだいぶどうした急にJe tam něco? なんもないじゃん何 Video tesne pred koncom odhalí WTF? akúsi deformovanú tvár, ktorej sa kameraman hlasito vyľaká a to sa prenesie aj na Co to je, kámo? jeho parťáka. Čo sa dialo ďalej, sa už ale nedozvieme, no Já si úplně říkal, co tam je, já to neviděl vůbec. nemyslím si, že to pre nich skončilo ružovo. Čo poviete? Ty vole. Jakože no, proč si vypíšete Photoshop na video? Víte, že Photoshop je na fotky. Proto se jmenuje Photoshop, jako foto, jako fotka, jako foto. Slenderman, OK. Jako mohlo to být fake, ale nevypadalo to podle té reakce, no. Zaujímavý účet VV Paranormal zdieľa videa akejsi ženy a jej rodiny, ktorú údajne prenasleduje neznámy tvor. Deti sú z neho zjavne vystrašené a matka sa obáva, že jej nikto neuverí. Niektoré videá zasiahli Jako mohlo to být upravený, ale jako ne Photoshop borci, ale prostě jako mohlo to být fake, spíše lepší říct, že to je fake než Photoshop. Ale jako může být, no, jakože mohlo to být fake, no. široké publikum a majú milióny sliadnutí, takže mi príde fér, aby sme jej dali priestor na zváženie. Ale chápu, jak se to mysleli borci, chápu to. Sledujte. Kdy bude kolaps Havlisem, už je dávno na YouTube. All right, guys, I think it's time to go in and get ready for a bath. Okay? Co točí? Co tam je, nic nevidím, bro. Oh my god, nobody is gonna ever believe this. Co tam je, vole? Shit. All right, we're going back. Jo, tamhle, ty vole. inside. Už jsem to viděl, bro. What the fuck, kámo, co to je? Môžem povedať, že sa jedná o najkvalitnejšie dôkazy, no ide z nich znepokojivá atmosféra, ktorá sa odvíja od toho, že to ide po jej deťoch. Samozrejme narážam na legendárneho Slendermana, ktorý sa aj miestami podobá na to, čo sa žene podarilo natočiť. Biela hlava Tak to je dobrý hnus. a vysoká čierna postava toho najčastejšie charakterizuje. A čo na týchto videách vidíte vy? Ty kokos, no, jako docela scary, bro. Vypadal to trošku jako Slenderman, no. Do not open. To je výstraha, ktorú má pred sebou autor ďalšieho videa, ktorý sa nachádza v opustenej továrni. Ak si myslíte, že poslúchne, tak ste na veľkom omyle. Rýchlo však oľutuje, že tak neučinil. Vstup do backrooms. Ty vole, no. Jako tyhle low quality videa jsou crazy. Ty vole, co tam je, bro? WTF. Nevím, no jako lekl jsem se, bro, ale říkám si, tyjo, myslím si, že by si nezavíral dveře, rovnou bys utekl.
ani nic neříká. Keď otvorí Videoshop? Videoshop. To byl videoshop, borci. ťažké žlté dvere, z opačnej strany miestnosti sa na neho rozbehne nahnevaná postava, ktorej sa vyslovene nepáči, že nadpis niekto nerešpektuje. No, jasne, A čo vy, otvorili by ste dvere, ktoré by mali radšej ostať zatvorené? Asi jo. Rodinný album. Všetci si radi z času na čas prezeráme rodinné albumy s fotografiami, vďaka ktorým sa môžeme preniesť do minulosti. Našiel som ale 2 fotografie, ku ktorým by sa nikto nemal nikdy vracať. Ty vole, je tam zase skibiďák vzadu. No. Tamhle taky. Jako tyhle ty old school fotky jsou mega creepy. Asi by som si nevedel predstaviť pokojný život potom, ak by som narazil na nejakú fotku z môjho detstva, na ktorej by som zbadal niečo takéto. A čo vy? Opět pod mě? Asi sa aj vy už občas pýtate, prečo sa väčšina ľudí vyberá preskúmovať opustené miesta v noci. Inak to ale nie je ani v tomto poslednom videu, Přezen to je takový jakoby nic moc. na ktorom sa 2 muži vyberajú na takéto miesto. To, že to nedopadne najlepšie, už asi ani nemusím hovoriť. そうそうそう。で、またそれでちょっと次の降りる。あ、わかりました。Co tam bylo? What? いや。なんでもないです。いやいやいや。 Co se tam děje? Niečo desivé, čo vyzerá ako duch ženy, sa podarí natočiť na video, ako stojí tesne pred kameramanom. Ten sa poriadne vystrašil a pravdepodobne vytieš. Bra. Dúfam, že sa vám moje videá páčia a že ich podporíte lajkom a komentárom.